Čaute, z tej strany Škoda Romster. Teraz vám idem ukázať jednu moju puklicu. Tie tri puklice, ktoré som včera umyl a som vám vravel, že vám ich natočím, ako vyzerajú po umytí. Tuto je Devo mapy, a vo vnútri sú ostatné. Dobre. Tak to vyzerá. Počkaj, idem Luka. Tak to vyzerá. Tu je oškrabaná. Má pekný znak. Už je umytá. Je pekná umytá. No, prepáčte. Iba ma volali, no tá som rýchlo zbehol, ale už som tu dobrá. Takže je takáto umytá. Pekná 13-ka nová. A tu píše, vidíte, kedy bola vyrobená, tu píše A, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M. Tu je V, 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 X, Y, Z. Napíšte mi do komentárov, čo to znamená. Ja viem, že tu píše, že kedy bola vyrobená, ale prečo tu píše A, B, C, D? Prečo tu to nepíše rok napríklad, že 1998 alebo 97? No, nepochopím tomu, napíšte mi to do komentárov. No, je v takom stave, je naozaj pekná. Ale je to moje prvé Devo Matiz, ale ja si ju nechávam tuto, hore zavesenú. Tak. A ešte vám ukážem tie dve Škody Romster, ktoré sú tiež už umyté. Kličky vám ukážem, ale to v druhom videu. A tuto. Prvá Škoda Romster. Takáto naozaj pekná, v dobrom stave je. Tu má také malé oškrabanie. A aj tu. Aj tuto. Ináč je vo veľmi dobrom stave, pekná. Zozadu je v takomto stave po umytí. Tu je ešte troška špina. Ako môžete vidieť. Koliky má všetky, je to 15-ka, je dobrá, je v dobrom stave, je použiteľná. PA 66, takže poliami 66, M15, takže je to 15. A vyrobená bola v roku 2008. 2008. V júni 2008. Naozaj krásna. Pozrite, ako sa blíži. Tak dobre, sa blížte do slnka. Keď ju takto. Pekne sa blížte, nevidno to veľmi asi na videu. A tu mám ešte takú jednu. V takomto istom stave taká istá. A tu má také oškrabania troška. Aj tu. Aj tu. Aj tuto. Aj tuto. Tuto má také riadne veľké. A tamta bola vyrobená v júni 2008. Mali by byť rovnako vyrobené. Uvidíme. Tiež je celá, tiež nie je poškodená. Tu tá špína už až tak nie je. A bola vyrobená. No, tu píše poliami 66 M15. A vyrobená bola 2009. A tam tá 2008. Táto bola 2009.
3., takže január, február, marci. V marci 2009 a tamta v júni 2008. Ale sú také isté, pekné. Wow, naozaj. Takže takto tam sú hore obi dve. No. Tuto mám svoje veci, masku. Tu vám ešte, čo by som vám ukázal. No, to bolo asi všetko. Čau.